Juraj, tak čo hovoríš na Helenu? Ahoj. Ahoj, no príjemná slečna, teda pani. Čo by ste povedali na to, keby vám vaše milované dieťa oznámilo, že si berie celebritu? Každý týždeň vám predstavujeme mladých ľudí, ktorí sa odvážili nachytať svojich nič netušiacich rodičov a presvedčiť ich, že už onedlho im zazvonia svadobné zvony. Zahrať čo najlepšie všetko to, čo je pre rodiča najhoršie, to je výzva. Našli sme celebrity, ktoré zahodili svoj zaužívaný imič a boli slizké, prefíkané, neokrôchané aj bezohľadné. Ani vy by ste nepovedali iné ako naši ma zabijú. Juraj pochádza z Dubnice nad Váhom. Má 26 rokov, je pilot, ale nemôže lietať. Na dokončenie výcviku mu chýbajú peniaze. Čo si myslíš, ako zareagujú tvoji rodičia na fakt, že sa s Helenou Vondráčkovou vôbec poznáš? Netuším, naozaj netuším, myslím si, že to bude dosť vyhrotené, ale zvládnu to naši. Jurajovi rodičia žijú v harmonickom manželstve a chcú byť príkladom aj svojim deťom. Mama Jozefína je stredoškolská profesorka matematiky a fyziky. Slečna vľavo je Janka, Jurajova sestra. Bude našim komplicom. Otec Juraj tiež učí fyziku a matiku. Akí sú tvoji rodičia? Aké môžeme od nich očakávať reakcie? Čo mama? Mamina je dosť taká emotívna, každopádne táto bude určite prežívať dosť, ale tak otec myslí si, že tak miernejšie. Oni sú obidvaja učitelia, takže dosť adrenalínu im robia žiaci, ale tak ja si myslím, že toto je trošku taký iný adrenalín. A prečo si sa rozhodol im vyviesť takúto vec? Tak zmeniť trošku taký ten stereotyp. Dobre, Juraj, zatiaľ ti ďakujem. Čo všetko sa tu dnes v tomto salóniku odohrá, to sa už dozvieme od Heleny Vondráčkovej. Prvú pieseň vraj nahrala pred maturitou. 3 mesiace na to dostala angažmán v pražskom divadle Rokoko. Stálica českej a slovenskej populárnej hudby Helena Vondráčková je šťastne vydatá. Správu o tom, že by sa rozviedla s manželom Martinom Michalom, bulvár nepriniesol. Napriek tomu dnes budete na svadbe Heleny Vondráčkovej. Predstaví sa nielen ako príjemná spoločníčka, ale aj ako vyhľadávaná terapeutka. Áno, otvorila si súkromnú kliniku, kde lieči spevom veľké zvieratá, ale aj malé ryby. Dnešný príbeh je pochopiteľne vymyslený. Som milo prekvapená, že ste sa dali na takúto skrytú kameru pani Vondráčková nahovoriť, ale opäť ste mi potvrdili to, že ste absolútny profík a že ste jedna milá osoba, ktorá nemá problém s humorom. Tak, teším sa. A na čo sa môžeme teda tešiť? Čo sa tu dnes všetko odohrá? Tak je to takový smyšlený příběh o tom, že se seznámím na plese v Žilině s mladým chlapcem, jakože se zamilujeme, pozveme rodiče a prostě chceme jim oznámit tuto skutečnost. Mezitím proběhnou u mě různé nálady, nejdřív jsem samozřejmě milá a hrozně vstřícná. Pak se něco přihodí, takže moje nálada se změní. Začnu být velmi protivná až hysterická. To si vás neviem predstaviť, pretože vy ste človek pre mňa zo showbiznisu, ktorý nemá vôbec žiadne hviezdne maniere. Takže teším sa na to, ako sa nám teraz Vondráčková predvedie. Tady to asi trošku proběhne. No a nakonec teda chudinkám rodičům oznámíme, že jednak se budou stěhovat do Prahy, že jsem všechno zařídila, změním jim totálně život, že jsme milenci, že se vememe a už mám vymyšlený, co všechno oni budou v té Řitce, kde se nastěhují všichni do našeho obrovského areálu, co budou dělat. No a nakonec to končí tím, že vejdeme skutečně já jako ve svatebním přímo s paní matrikářkou, která nás bude odávat, tak já doufám, že to ty rodiče prostě vydržejí. No. Mám z toho taky trošku strach. A ja dúfam, že to prežijú. V dnešnom príbehu okrem Helenky Vondráčkovej a Juraja uvidíte aj tieto vedľajšie postavy. Klientka s vystresovanou rybičkou, fiktívna matrikárka, reálny čašník a skupina zúrivých reportérov. Všetci sú pripravení, poďme na to. A sú tu rodičia. No čaute, kde ste toľko? Čau. Čau. Ako? Ale si ty krásny neblík. Fajno, že? No. Že sa ľúbi. Ďakujem.
No poď. Usaď sa. Čo? Kde išiel s tými kabátmi? Popolník hľadáš? Kde išiel s tými kabátmi? Neviem, dávam ich, on je do šatne asi. No čo, jaká cesta? Fantastická, miláčik, len... Čo je, čo ste, čo s vami je? Ste aký si rozklapaný prvýkrát v Carltone? No nie, to prvýkrát. Teby prvýkrát, ale celkovo ani tak nie, že čo bude, čo je, ale čo si nepovedal, aby sa otec dal do gala. A na čo, prosím ťa, však stačí, kravatu mám. Že nie je ti teplo? Nie. Tak počkaj, začne ti byť teplo, lebo mne tiež o chvíľku. No ale miláčik, ďakujem ti, musím ti veľmi pekne poďakovať za viac vecí teraz. Za čo? No tak začni. Poprvé, odviezla som sa v Mercedese, kde v živote som sa neviezla. A v živote sa ani nebudeš. A neviem, či sa ešte budem. Vieš? No. Druhá vec. V živote som nebola v hoteli, o ktorom som už strašne veľa počula. Ani ja som nebol v Carltone, dneska som prvýkrát. Počula som, že to je bol a patrí medzi najšpeciálnejšie v Bratislave. A keď sa povie, že niekto spal v Carltone, tak to viem, že teda to je ako na úrovni človek. To znamená, že nás asi chceš naozaj predstaviť s veľmi zaujímavou pani alebo slečnou. Tak je to človek, ktorý mi dokáže zasponzorovať celý výcvik. Celý ten koniec. No ale chce, aby som potom pre ňu robil. No, a prečo sme to museli aj my prísť? No tak, lebo sme sa chceli aj s vami stretnúť, porozprávať, že či áno, či nie, nejaké zmeny a tak. Zmeny? No. Čoho sa týkajú akože zmeny? No, možno tak. Dobrý den. Veľmi rád by som vám Dobrý predstavil, deň, toto je Helenka Vondráčková, s ktorou sme sa spoznali. Dobrý den. Dobrý deň, prajem. Mňa veľmi teší, že vás poznávam a ešte viac, že vôbec som mohla sa s vami stretnúť. Ďakujem, mne teší. No, ty si až na lete Dobrý den. Teší ma, veľmi ma teší. Nech sa páči. Tak sa posaďte. Ďakujem. No my sme sa s Helenkou stretli ešte, kedy to bolo naposledy? To bylo v Žiline. Prvýkrát to bolo v Žiline, že? No, v Žiline, na plese. Nějakým leteckým, že jo? No, na leteckom plese, no, tam, že som to moderoval s Pietom. My jsme se tam s Jirou tak nějak dali do debaty a zjistili jsme, že máme spolu takových společných zájmů. Takže mě vlastně potěšilo a zaujalo, že má rád letectví a že se o to zajímá. Ale on má veľmi veľa aj z kultúry rád. Neviem, z kultúry veľmi veľa rád, to asi viete. Ano, No, ano, to vím, hudba, že ho hudba moderátor. Taky. Áno. A vy máte rádi hudbu? Hudbu áno, tak pravdu povediac, my sme asi, to má trošičku aj v génoch, pretože my to máme ako v rodine, obaja. Vážne? Áno. No. Takže rádi zpíváte? Otcovia nám hrali Iste. v kapelách, aj jeden, aj Jak druhý. môj otec, Áno. aj A manželky. pravdu povediac, ako ja rada spievam, ale musím mať niekoho pri sebe a nesmie to byť solovo. Tak bychom si mohli zaspívat, teď tady není tak smutno, bude to takový velký. Preto tu máme notebook. Já nevím, které písničky znáte moje, které se vám líbí, tak. Tak ja si rada vypočujem skoro všetky vaše, pravdu môžem Konkrétne povedať. máte nejakou oblíbenou? Konkrétne to mi teraz nenapadne, lebo ani si neviete predstaviť, v akom Třeba zaujímavom šoku som, že vôbec vás vidím takto naživo a že ja môžem... Malovaný čbánku. No vidíte, to s tou jsem vyhrála Bratislavskou liru, tak malovaný čbánku. Tuto nemáme, ale čo, Nemáme. Čo tak dlouhá noc? Alebo... Nebo dlouhou noc, nebo sladké máme. A je to pozor. Ono Tak si dajme. ne všechny písně Len jsou... slova by nám chýbali. Ne, to my máme vymyšlené, protože tady, No, jasné. to je karaoke, se tomu říká. Áno, viem. A tam uvidíte text, takže áno. můžeme si Takto. zaspívat Tak si všichni. zaspívajme všetci. Nie som rozospievaný. Ale tak sa môžeme rozospievať. Nám dlouhá noc. Dlouhou noc. No to je jasné. Dlouhá noc, dobré. Nahlas. dlouhá noc. Už blízko se blízká. A něco ti říká, vstaň a choď. Máš toho dost. A byl si příliš dlouho sám. Nepoznám ty texty. Mne taky se stýská.
a najednou zdá se máme proč. Áno, to ide aj do rytmu. A je to fér, že právě nám bude Dlouhá noc, nehrá hodně dlouhá noc, nikdo z nás nejde spát, tebe mít, je to, co chci nejvíc. Ten nápad máme právě teď začíná. Ať je dlouhá noc, nikdo z nás nejde spát, tebe mít, je to, co chci nejvíc. A právě nám teď dlouhá noc začíná. Teď to stopni. To stačí. No krásný. Super. Myslím si, že až na papky potlesk to nie je, ale... Ale jo. No prosím tě, teďko, Judo, co tobě se líbí za moju písničku? Ladne sa začína, neviem, jak sa volá. Tak lásko voníš deštem. To je Marie Rotrová, ne? Nie. Lásko Nie. No jasně. To je Rotrová, ne? To bude Rotrová. No tak to... Nemýl si. Teda, Tak to som... to teda nějak... Prepáč. Ach jo. O, Ale by to byla, nevím, Zagorová, ale Rotrová, no tak to je trošku teda... tak to ten stres, no, jak som... Prepáč. V pohode? No, tak já nevím, no, tak. Ale no. A nejakú pesničku si predsa vymyslí, aby si vedel, ktorá to je. No, já si asi odskočím jenom na chvilinku. Áno, jasne. A já přijdu za chvíli. Áno, dobre. No čo, moje zlatičko? Ale hobby. To nehráš? To akože To nehráte? ona je taká. To nehráte? Nie, No tak si nájdi také- nejakú jej Má pesničku. také maniere, ale to nejde o pesničku len. O Rotrovu? Ale to, no, oni sa nemajú moc radi. No, a tak Jurajko, tak... Čo mám robiť? No nič, tak sa ospravedlni, že to ti napadlo. No tak si nejakú pesničku jej rýchlo nájdi. Na to tí Bože. človek rozmýšľajú, čo? Ja absolútne si neviem predstaviť, akože... No mne v strese nenapadajú žiadne. A lepšie podáno tie pesničky vôbec. Johnny mi dal k svátku krásny hříbie. Ani to neviem, či je ona. Ale to je ona s Nečkářom. Áno? No. Tak ako to sa... Johnny mi dal k svátku krásny hříbie, že jsem dítě. No 66. No tak to si, jak mám ja pamätať, keď ja som sa o 20 rokov potom narodil. No to ma napadlo, no tak čo? No. Jurajko, a... Skrátka to je tak, že jej sa neodporuje. To, čo povie, tak to je, s tým súhlasí. To nie, že sú také nejaké maniere hviezdne, ale... Tak to Myslíš, bolo že sa to posledné. pokazilo? To Teraz, ja dúfam, alebo že čo? nie. Strašne mi na tom Jurajko, záleží. rýchlo si pozri niečo. Prosím. Nie je tu internet. Ja tam mám iba tie 3 pesničky. Jasne. Tak povedz nejakú rýchlo. Tá tretia je ako... Rozmýšľam aj ja, ani ja si nespomeniem. Vôbec si čo nemôžem spieval. teraz spomenúť, Ale to je v Juričko. pohode, to prejde, to už bolo také. Dobre, Jurko, aké podmienky dáva? Okrem toho, že musíš pre ňu robiť potom? No, že budem pre ňu robiť, no. Že čak porozprávam, však keď sa vráti. Pane Vrchný, co jste mi to přivedl za vodu? Já jsem chtěla neperlivou, tahle je perlivá. A je to strašně teplý. Každá trampota má svou mez, kde ženářky tvé jsou dnes. Vôbec, mohol by si ma Ja poštípať? si musím ísť zapáliť. Doufám, že se nezlobíte. Vôbec nie. Nie. To je niečo iné. Juričko, kľud. A však áno, veď v pohode. Musíš byť uvoľnený, ty si vtedy najlepší. No ale Jurko, toto bol pre mňa gól. Ja som myslela, že sa mi sníva. Že sa je len podoba. A ja, že to je nejaká... Čo ma nespoznala hneď, keď vošla. No, iné, že? No tak je to iné ako pred kamerami, no, že v živote som ju nevidel. Jasné. To je prvýkrát. Ja som chcela povedať, prosím vás, môžete ma poštípať, aby to bola pravda, že som... Fakt som
myslela, že to je sen, keď vchádzala. A veľmi príjemný, ale zase. Pretože ja si myslím, že ona má mi veľmi rada ako spevačku. Jurko, dáva si ešte nejaké iné podmienky, ako to, že musíš potom pre ňu robiť? No, čo ja viem, či podmienky sú to? Oni ne. Ako čo robiť? Lietať. Tak ja neviem, zrejme už nebaví chodiť osobným autom so šoférom na koncerty, však vieš, koľko má ona koncertov za rok. Jak to máš teraz pripravené, Jurko? Tu máme ísť jesť? No niečo malé si dáme, hádam. A financovať to bude kto? To sa nestaraj, to nechaj tak. No nie, Juličko, to Máš ako otvorený práve... účet? Hej, otvorený účet, rozumieš? Ja teda nie, zase pýtam sa vážne, aby si sa do niečoho akože nezamotala. Keby mi niekto povedal, že sa stretnem osobne s Vondráčkovou... No, tak mi neveríš. Tak to je jasné. neverím. No, tak práve preto Nie som len vám to tebe, nehovoril. nikomu by som to neverila. A ďalšia vec, zdá sa mi ako normálna. Však, a čo si čakala? No. Že bude nenormálna, alebo čo? Neviem, ja od tých ako umelcov a vysoko už postavených umelcov, jak je ona, nevieš, čo môžeš ako očakávať. No Jurajko, toto je senzácia. Pozerám, že Tak sa prejdi. tento... To máš aký oblek? Fajnový, nie? Pozerám, odkiaľ. A môj. Ty máš takýto oblek? Že sa nepamätám. Milenka kúpila. Ale holby. No. Á, Ty kokos, však tak sa aj spýtajte. To sa ani nebudem pýtať, ale... Pohode, ne? Dobre vyzerá. dobre, no však práve pozerám, že... Guliaty. Tak hádam, co ne? To Lenka... Promiňte, Nie, to je v pohode. trošku mě to nějak Ja sa ťa rozhodilo, ale víš co, tak jako... Ja sa už fakt všetky pesničky naučím tvoje. Ale to nebylo poprvé právě, Já když vím, to už a- jsem mi udělal několikrát. Áno, Prepač, prosím ťa, fakt. No, já, to náš já Juraj... úplně z toho rozbolila trochu hlava, já se moc omlouvám, ale nějak mě to rozrušilo. Prepač mi to, Ale no. nevím, asi nějaký Fakt, ja už sa všetko naučím, všetky budem vedieť. Máme dlhú noc na to. No já nebudem, aby. Já se vám omlouvám, ale já jsem... v poriadku vedia, akože Taky ten sú koncept niekedy, včera mě áno. trošku jsem asi unavená, nějak to na mě. Samozrejme, veď ja vás aj tak obdivujem, ja hovorím, že tak postaviť sa pre také ensemble, také veľké množstvo ľudí, aj keď, dobre, tí ľudia možno, že idú tam Dodajú energiu. kvôli, áno, dajú najavo, presne to chcem povedať, že dajú najavo, že nalej, prosím ťa, aby si mňa, ne. Ach jo. No. Ale mě Ale bolí tiež si hlava. myslím, áno, nech sa páči, ďakujem. Ale já normálně mám z tebe migrénu. Prepač, Helenka, fakt, mňa to mrzí. Fakt. A já normálně moc netrpím, ale Čo som vám to objednala? to jsou Zatiaľ to jsou ďakujem. mořský plody, krevety, já nevím, jestli to máte rádi. Tak to ja milujem. Pane Vrchní, co jste mi to přivedl za vodu, já jsem chtěla neperlivou, tahle je perlivá. A je to strašně teplý. Přines to mi studenou. Jo, díky. Tak dobrou chuť. Dobrú chuť prajem. Dobrú chuť. Doufám, že si to vemeš k srdci. A že trošku se nad sebou zamyslíš. Určite. A kde ten číšník je, teda tomu to trvá, to je hrozný. Chutná vám to? Jo. Ale vám môžem povedať, že to prvýkrát jem. Ano. Je to veľmi chutné. To jsou takový různý mořský plody, krevety a různý taková havěť. Áno. Musím dát ještě jeden prášek, který jsem dostal. Mně se úplně klepou ruce. Prepač. To... Jo, ale už ani nemůžu jíst. A ještě jsem dostala nějakou rýmu.
No, To mám z těch nervů z tebe. Ach jo. A to mrzí. No, Pane Vrchní! Ja už budem dobrý. Dědečku, já už budu hladný, čo? Pane Vrchní! Tomu to trvá, to je hrozný. A je vždycky v těch hotelích, aby tady člověk vždycky čekal 100 let na jídlo a než oni to přinesou, pane bože, co oni tam dělají. Nejde. To by to nechutná. Ale áno, ja tak pomaličky papám. Já už. Len ja neviem. To stačí. Asi jsem nějak nastydla. toto budú len morské plody všetko? Jo, krevety a nějaký tady jsou ještě možná šneci, kousky. No. No, vodou je to veľmi chutné. No, pani Helenka, My jsme si mohli dát nějaký dezert. viete, čo som chcela urobiť, keď som vás badala? Ano. Keď ste prichádzala? Chcela som, aby ste ma poštípali, aby som vedela, či je to pravda, že vás vidím naživo. No. Lebo je to taká To možná ještě pre můžu mňa udělat- vzácnosť. To možná ještě můžu udělat dodatečně. Jo, dobrý. Morská háveď rodičom síce chutí, za to pani Helena je im pochutí čoraz menej. Náladu speváčke zmení až dezert. Je taký sladký, ako jej láska s Jurajom. Som sa do Helenky zamiloval. A myslím si, že aj Helenka do mňa. No, tak trochu jo. To fakt? No toto mi je, Jurko, to je normálne šok. Ale Jurajko, my nemôžeme z dňa na deň povedať v robote, že odchádzame. Prečo nie? Pozri sa, ja ti to vysvetlím. Helenka skrátka chce, aby ste vy už nemuseli pracovať. Milučka moja, vidíš, čo ten vnúk tvoj robí? Ďakujem vám veľmi pekne. Tak hlavně, aby jsme byli zdraví. Určite. Presne. Počkej, co mi to nepovedlo, počkej. Helenka, Ano. ja si myslím, že už by sme mohli s pravdom von. Akou pravdou? Čo ty na to? Ty vypadáš. No, ďakujem. No, to No vypadá, já nevím. Myslíš, že už je ten správný moment? No tak začni. Ja neviem. Bojíš se, vi? Môžem Neboj sa. papať pri tom? Nezabedne nám. Áno. Nie. Ja som sa do Helenky zamiloval. Ja som sa do nej fakt zalúbila. No, myslím si, že aj Helenka do mňa. No, tak trochu jo. Trochu dost. Doufám, že to vás to moc nešokuje. Tak mňa trošku, hej. Ano. Ale nie v zlom, to by som nepovedala. No tak vidíš, a ty jsi se furt bál. Tak ja som sa, no... Teda já jsem taky trošku měla strach, popravdě řečeno. Pani Helenka, ale veď on... Takže to Všetko. nevá. Čo? No pre mňa je to šok, prepáč. Ja ako šok z toho, že sa ti páči, akože ani sa nečudujem, pretože Tak lebo vyzerá stále mlado. Má Chápeš? stále šmrnc. Prepáčte, že to tak hovorím, ale Ďakujem. tak obyčajsky som to povedala. Ale Juričko, veď... Dneska až byl také menší v pohádce a nikomu to nevadilo. No to je pravda, pohádce to nevadilo. Já budu nosit, slibuju ti, že budu nosit jenom nízký podpatky. A ja si dám zase vysoké. No. Dobre, tak to Tak jo. vykompenzujeme. Ale v nejakom lietadle to nebude hada madiť. No to určitě ne. No tak toto je pre mňa trošičku prekvapenie. No, to my jsme si to mysleli, ale tak jako... Milé prekvapenie. Tak a už vieš, prečo som vám to nemohol hovoriť? Rozumieš? Lebo média, škandály a tak. Všetko.
Ja aj ty si myslíš, že my by sme išli hneď, ja neviem, do Markízy, he? Nie, to vôbec nie. To oni si nás najdú sami. Presne tak. To stačí, aby si sa len zmienila, ja neviem, hoci komu. No, Lube, Hermanke. Rozumieš? No, tak sa nebudeme zmieňovať. Pani Helenka. To jsou věci v životě, co se může přihodit, že jo? Teda fakt. To nie... Ježišmarja. No, Pardon, omlouvám se. Haló? Niekto Helene volá. Iba my vieme, že je to režisér. Nastal čas, aby sme nechali Juraja s rodičmi o samote. Nech si nerušene povedia, čo prežívajú. A to ešte netušia, čo všetko ich čaká. Jo. Ano, určitě. Já se omlouvám na chviličku. Mám důležitý hovor. Hned se vrátím. Ano, už jdu. Dobre to, že? Vydržte chvilinku. Dobre. Už se řídím. Čo sa stane? Človek srdcu nerozkáže. A Nikolka čo? To sa nedá porovnať, mamina. Mi zaplatí výcvik, chápeš to? Budúcnosť mám jak pán. Ja viem, No ale... tak to hotovo. Nič. No len... Nie, aby ti to skrátka, nebudem sedelo. sa. Aby ti to sedelo, veď ty máš... Nebudeme sedieť, keď budem pilotom? Áno, No to tak je. potom, čo potom? Ak sa na túto tému ani nemusíme rozprávať. Aby to bolo pre teba dobré. Ale áno, no a... Nebude to dobré? Keď budeme spolu Tak kedy, žiť? prosím ťa, ne? Čo? Ťa to napadlo takéto čosi? Teda, kedy sa... Ale to tak priebežne, však my sme si písali, my sme si aj cez internet. No tak, no. Vždy, keď som mohol, tak som v Prahe, on povedal, že som v Prahe, tak sme sa na Davicích stretli. To fakt? No toto mi je, Jurko, to je normálne šok. Akože už dlhšie? A vy chcete ísť, Juričko, s tým von? Aj? Normálne. Vieš, čo ťa čaká? Čo? Ona je ako... Nebudeš mať súkromie. Pri nej súkromie nemôžeš mať. No a čo? To fakt si budeš musieť dávať pozor na každú jednu vecičku, Jurajko. Aj na to, čo povieš, aj ako sa zatváriš. Budeš to zvládať? A určite. Počkaj, ideme nájsť. A ona potrebuje niečo. Nie, však ma ona, ideme nájsť. Konečne sami. Teraz majú rodičia príležitosť vyhodnotiť situáciu, v ktorej sa všetci ocitli. Oni fakt chcú ísť s tým von? Prosím? Ja... Ona je ako rozvedená, čo je, ja neviem, aj minulosť. Ani ja neviem. Jurajko, Rozbieham taký biznis. Čo, maminka? Čo? ty to budeš zvládať, takéto čosi? Určite. Tak vždy som sa chcel dostať do médií, nie? Ja viem, ale Rozumieš? Či čo, prečo? Vidíš v tom nejaký problém, alebo čo? Čo je? neviem. Čo ťa zaskočilo niečo? Ľubím ťa, miláček, neviem, či to pre teba bude dobré. Prečo nie? To je pre okolo nie je... No, povedz mi, Jane, povedz mi 2 alebo 3 príčiny, prečo nie. Ale ani tam viac. musíš mať lásku, predsa. Ale veď však ja ju ľúbim, mamina, chápeš to? Keby si ju ľúbil, tak už dávno pociťujem, že furt počúvaš jej pesničky a tak ďalej. Ale to nejde o pesničky. Mamina, chápeš to, že v živote tam nejde o pesničky, alebo to, že čo robí ten človek, ale to, aký je ten človek. Rozumieš? Ona je takáto nevadí ti, že takto sem tam ako Nie, to zareaguje? Nie, to je Helenka Vondráčková. Ja Rozumieš viem, to? pre mňa je to takisto šok, pre mňa je to strašne čosi krásne, že som mohla takto s ňou posedieť. Aj to by mi nevadilo, keby bola ako v rodine. Fakt nie, to absolútne nie, miláčik. Ona vždy chcela mať veľkú rodinu, rozumieš? Ale na druhej strane, ako, či to bude to dobré pre teba. A prečo by to nehovorím, prečo by to nebolo? No ja žasne, miláčik. Tak sa stane. Už jsem zase tu. No, Já se strašně ospravedlňujem, ale já mám
Byla vybavovaček, samozřejmě. No, ale volala mě jedna moje známá tady z Bratislavy. To vám musím vyprávět, já mám takovou, krom zpívání, mám ještě jednu takovou zálibu. A je to vlastně léčba zvířátek, je to německá metoda zpěvem. A opravdu, nebudete tomu věřit, ale funguje to. Funguje to a... Zvieratka majú tiež dušu. Právě, Áno, však majú, ale že normálně, a čo sa tým líčí? Ty zvířata se nějakým způsobem prostě uklidnějí, působí na ně prostě ta melodika. Ono, takhle se léčejí v podstatě i děti. Neviem si to predstaviť, to normálne akože spievať tej rybičky alebo púšťať jej nejakú hudbu, alebo vemete si ji a to já vám názorně, když tak ukážu. A už je to Ježiš, to je velmi individuální. Ste šikovná. Dobrý den prajem. Dobrý den. Nesiam žádného mosta. Ježiš, tak co? Evička, Tak jak to pani doktorka, po tej poslednej terapii ona bola úplne skvelá, plávala hore, dole. Fakt. Ako žiarili oči. Ale teraz posledné 2 dny úplně jako apatická. Zkuste mi povedať. Ale já jsem vám říkala, že tohleto kulatý akvárium není pro tyhle rybičky, závojnatky, není to optimální, protože oni opravdu se z toho můžou i zbláznit. Jo. Měla byste mít obdélníkový nebo prostě spíš takový jiný tvár než toto. To prosím vás. Teraz byste Jo, určitě udělala. My to chceme vidieť. Ak by to nevadilo, že sme tu aj my. Nie, ona má rada spoločnosť. Zase veľa ľudí trochu vadí, potom je taká depresívna. Ale s tou gulou som tiež počul alebo čítal niekde, že to nie je celkom vhodné. Ne, to... Vyzerá to efektne ako v tej guli, ale tej rybe to nerobí. Máte pravdu. Že nemám doma toľko miesta. Poďte, malá. Euka sa volá ona. Euka. No pojď. No vidíte, to pomáva. No Každá trampota má svou mez, kde ženářky tvé jsou dnes. Vždycky důvod máš žít dál. Každá trampota má svou mez, kde ženářky tvé jsou dnes. Vždycky důvod máš žít dál. No a já bych vám doporučila, abyste... Zpíváte? Nespíváte? Ja pustím niečo, ja mám toľko Alebo, vašich jestli máte CD-čiek. reprogram. No jasné. Tak ráno i večer. I večer. Jo, a když jste doma, můžete i třeba trošku přes den. No, chodím do práce, ale cez víkend určitě celý den můžu počúvať. Nepouštějte jí žádný takový jako rockový věci, nebo jo, ty který by jí prostě ještě víc deprimovali, protože ona už je chudinka také samotná rytmické, taková. No, ale spíš bych takový soft písničky. Jo, jako tahle ta Evičko. Ona je dosť ťažká. Na to, že je taká malá, je taká ťažká. To máte tú vodu takú ťažkú. To máte spíš těžké. No, to sklo je vysoké. Som dlžná, ešte sa musíme vyrovnať. Ja to vybavím. Ja? Jasné, v pohode. 350 to bude. A mám kartu, môžem aj kartou platiť? Ja mám aj terminál tuto. Páči sa. Ešte aj kabelku, aj Euku, to ako... Ale je krásná jinak. No, tak dúfam, že sa Skúste preberie teda trošku. vymeniť to akvárium, možná, že No, to naozaj prosím vás ráno a večer. A cez víkend. Durch. No, Mne sa vám páči. Ďakujem krásne. jak to nejčas bude. Dobre, tak Tak potom ešte, keď to budete. Výborne. Prídem. Ďakujem. Vy. Tak v podstate toto Helenka robí. No tak jako můj hlavní Ano, Náplň práce. náplň je samozřejmě zpívání, ale tohle mě prostě těší a baví mě to a když člověk hlavně potom vidí, jaký jsou výsledky, No, veď to sa chcem tak je to... spýtať. Už to robíte tak dlhšiu je to- dobu? No, asi tak 2 roky, ale já jsem to vůbec nikde neprezentovala. No, lebo áno, ja to prvýkrát Protože- počujem takéto čosi. Je dobrý. Ďalší. Všetci telefonáty dneska.
Tentokrát volá priamo z Dubnice nad Váhom Jurajova sestra Janka, ktorá s nami spolupracuje. S hrôzou v hlase oznamuje otcovi, že u nich zazvonili cudzí muži, chodia po byte a všetkých veci odnášajú preč. Prišli nejakí chlapi, balia tu Jurkové veci. Mi telefonovala teraz. Ja som tiež o ničom Prosím ťa, choď ju ešte vytelefonovať a povedz. Pohode, nebojte se. To je naše iniciativa. My jsme se domluvili, že prostě by bylo hrozně hezký, kdybyste se odstěhovali do Prahy. Hej. Protože já jsem, koupila jsem ještě jeden pozemek tam za naší zahradou, tedy za mojí zahradou a je tam novej areál, kde prostě je klinika pro tyhle ty zvířata, jak jsem tady o tom hovořila. A tak jsme si říkali, že abyste byli blízko nás, takže byste se tam nastěhovali a že abyste se nenudili, takže byste nám pomáhali s klinikou a se zvířátkama a třeba byste mě mohla pomoct i doma s nějakýma věcma, když já jsem pryč. Takže by to bylo takhle. Helenka, ale toto si já nevím stále představit. To si všechno srovná. Já vím, že to je teď třeba trošku rychle na vás, ale... No velmi. Ale já si myslím... musíme na to vyspat. Dajte nám. Musíte se na to vyspat. No ale abyste si to potom nerozmysleli, to já myslím, že by jsme měli kout železo, dokud je žhavý, jak se říkáme. Naše věci balíte? Všetci ideme. Miláčik, a ty nemáš šok? My jsme se rozhodli s Jurou, že to nebudeme prodlužovat a že se vememe teď a tady. Doufám, že se nezlobíte. Vůbec ne. To je něco jiné. My nemôžeme len tak zajtra odísť zavřiť. Už sme to vybavili. Ale čo ste vybavili? Už je to vybavené. Moje veci idú prvé a potom idú vaše. Ale Jurajko, my nemôžeme z dňa na deň povedať v robote, že odchádzame. A prečo nie? Pozri sa, ja ti to vysvetlím. No. Helenka skrátka chce, aby ste vy už nemuseli pracovať. A budeme všetci spolu, budeme všetci pohromade. Čo tak budeme Januško, pár kilometrov, to sa dá tak nejak urobiť, aby sme mohli dokončiť školský rok. Jurko, kto mi... Víš, aké krásne pavilóny sú tam? Ja som to videl. Tam, aké sú tam kopec zvieratok, tam aj do lesa ide. Myslíš, že sa budeme vedieť o to starať? Ale jasné. Tak jasné, že upratovať jej viem, ale... Počúvaj ma, to sú, ja ti tak poviem, to sú veľmi vplyvní klienti, čo má. Veľmi dobre platia, však za jednu pesničku 350 €. Janka fan. No, daj mi ju. Miláčik môj, no počúvam ťa. Možno tebe už vypadol mobil. No, lebo ja som tiež mami nevolal a nič. A prečo tie by si mi... No, tie bagánže od Juraja, čo mám, tak to som vyhodila. Tú krabicu. Aj skrine nejaké. Áno. Ale čo všetko balíš? Aj naše veci? Áno. Naše veci balíte? Všetci ideme. A ty vieš, o čo sa jedná? Čo je? Miláčik, a ty nemáš šok? To je všetko dohodnuté, veď ja som im povedal, nech povedia No počúvaj ma, Janke. miláčik môj, oni balia aj tvoje, aj moje, aj tatové, všetky veci. Miláčik, prosím ťa, venuj sa im, ale jak to, že my teda ako v tomto momente, ako končíme tam? Ja som ti povedal, že áno. Dobre, utekaj, čau, ahoj. A čo chcela vlastne, prečo bola? Že či aj tie naše veci všetky má dať
Hovorím, no Jurajko, to sa takto z dňa na deň nedá. Ja ako jej nechcem protirečiť, lebo vieš, aby nebol problém. Nie, to som ti povedal. Ale ja súhlasím s tým. Prosím, som veľmi rada. Ja sa budem, pokiaľ bude o mňa postarané, o teba a o nás všetkých, veľmi rada presťahujem. Ty moc dobre vieš, aj keď do neviem akého prostredia. Ale Zlatko, do krásneho prostredia. Dobre, ale inú vec ti idem povedať, Zlatko. Niektoré veci my musíme ukončiť. Ja by som jej to chcela, ale neviem, či sa neurazí. Vysvetliť, že ukončiť takto. Idem pri ňu. No dobre, možno môžeme to takto hovoriť? Alebo radšej nie. To sa nedá z minútky na minútu. Rozumieš, dajte nám, prosím... My napríklad máme o 2 týždne inšpekciu veľkú. No tak odchádzaš, to zase kašli na to. Tak odchádzaš. Odchádzaš preč? Nie, idem zavolať, dohodneme sa. Dobre. Ja to nevidím problém. Čo s tými pôžičkami? Ale pohode. Čo s tými úvermi? Dúfam, že nebude vadiť nejaké tie moje veci, také, čo ja si budem akože robiť, čo sa týka nič vôbec v tom našom krídle, tak si môžeš robiť, čo chceš, tam bude čisto. Vieš čo, to je úplne parádne. Konečne dobrý život. Vieš, Rusnačka, ako bude mať radosť, keď je zoženie podpis? Janka? A to skôr ona. Vodkina kamarátka. A to aj od Gota skôr. No ale ináč, Jurajko, fakt takto? Áno, takto. Normálne. Z dňa na deň? Z dňa na deň. Tak, jak povedala Helenka. Železo treba kuť za horúca. Čo? Vôbec, mohol by si ma poštípať? Ja si musím ísť zapáliť. No, počkaj chvíľu však. Pôjdeme spolu. Hej. Tak čo vy na to? Ešte ste mi nedali odpoveď. Ja som ti hovoril, že nie, to je... V podstate jedno. Pochopil som. Ach, tak. Janečka moja, vidíš, čo ten vnúk tvoj robí? Helenka, prepáčte, ja sa nemôžem postaviť. Mne sa tak strašne trasú nohy. Seďte klidně. Dobrý deň, prajem. Mějte dobrou náladu, všecko bude v pořádku, protože my jsme se rozhodli s Jurou, že to nebudeme prodlužovat a že se vememe teď a tady. Doufám, že se nezlobíte. Vôbec nie. To je niečo iné. Vážení snúbenci, hlboký vzájomný cit, spoločné záujmy a túžba plynúca z vašej obojstrannej lásky vás priviedli sem do tohto hotela, aby ste verejne potvrdili svoje rozhodnutie kráčať ruka v ruke ďalšou cestou životom. Dnes vstupujete do manželského stavu, čo dokazuje, že vaša vzájomná láska dostáva inú podobu a stáva sa záväznou nie len pred ľuďmi, ale i pred zákonom. Ste plní lásky a sľubov i predsavzatí, čo najkrajšie prežiť svoj budúci spoločný život. Predpokladom je harmonický súlad manželov, ich vzájomné pochopenie a porozumenie. Žiadosť o uzavretie manželstva podali ženích Juraj Lorinc, slovenský štátny občan, Helenka Vondráčková, česká štátna občianka. Po uzavretí manželstva budú používať spoločné priezvisko Vondráček Vondráčková. Prosím prítomných, aby povstali. Pýtam sa vás, ženich Juraj Lorinc, tu pred svedkami, či dobrovoľne beriete si za zákonitú manželku tú prítomnú Helenu Vondráčkovú? Áno. Pýtam sa vás, Helena Vondráčková, tu pred svedkami, či dobrovoľne beriete si za zákonitého manžela tu prítomného ženicha Juraja Lorinca? Áno.
Týmto jasným prejavom svojej vlastnej vôle ste splnili predpísané zákonitosti, ktoré vyžaduje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva. A ja vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatné. Prosím manželov, aby si vymenili svoj prvý manželský bosk. Prosím, podpíšte zápisnicu. Prvotný šok a obavy rodičov vystriedala radosť a úľava. Slzy šťastia a dojatia. Už len podpisy na neplatnú zápisnicu o sobáši a sú svoji. Juraj a Helena Vondráčkovci. Kedy toto praskne? Tak snad se na nás nezlobíte. Děkujeme. Čo máme? Blahoželám. Nebojte se, my budeme Pohodě. spolu šťastní. Dík. Já jsem tady uspořádala takovou malou tiskovku, protože určitě novináře bude zajímat, co vlastně, jak to plánujeme do budoucna. Ráda bych vám představila taky rodiče, maminku a tatínka. Príjemný dobrý večer, samozrejme gratulujeme Kevešová Kristína, televízia Markíza. Ja som si všimla, mamička, že vy ste plakali a máte slzy v očiach. Určite je to veľmi dojemná situácia. Aký máte vzťah s vašou novou nevestou? No vzhľadom na to, že ju veľmi dlho už poznám ako speváčku, ja som ju odjak živa milovala, ale milovala som ju ako osobu speváčku. A som šťastná, že teraz to nebude len speváčka. Takže vlastne máte dceru, budete ju milovať ako dceru. Mám druhú dceru, jednu mám už doma. Ste pripravení na svet bulváru? Helenka vie, že asi to je mnohokrát veľmi náročné a veľmi ťažké. Viete, asi sa budeme musieť prispôsobiť. Život je taký, aby sme sa prispôsobovali. A budeme sa snažiť. Dúfajme, že neurobíme nejaké zlé meno. Ne, a já doufám, že ani já. Ako budete teraz žiť? Ako budete teraz fungovať? Všetci spolu? Krásně a společně a já si myslím, že to bude dobře fungovat. Gratulujem. Niekto z kolegov? Ja mám ešte jednu otázku, môžem? Kveta Horvátová, tiež televízia Markíza. Mňa by zaujímalo, milí rodičia, čo by ste povedali na to, keby ste sa teraz v tejto chvíli dozvedeli, že celé toto bola skrytá kamera? Viete čo, aj sme si to vždy mysleli, pretože osobne si myslím, že náš senátor by dokázal takéto niečo urobiť. My sme už na ňo tak zvyknutí, ale tie slzy boli aj preto, lebo že on na také čosi nepripraví. To som prekvapená. Dosť o mne hovoria, aspoň teda, čo ma dobre poznajú, najmä sestry moje, hovoria, že som dlho kľudná, že ja už keď vybuchnem, tak teda to je ako maximum všetkého, že to už ozaj pretiekla tá nejaká kvapôčka. Ale ja si myslím, že som už toho dosť prežila, takže asi preto sa dosť to radšej prežívam a radšej si to tak nechám prejsť hlavou a až toto teda. Možná, že by to časom ešte prišlo, neviem. Áno, trošku ľutujem. Bolo to zvláštne a potom som si tak kladol otázku, a však zvykol by som si. Vy ste veľmi pokojní obaja. Ja som čakala, že najmä pri tom sťahovaní, že tam už pretečí ten pohár a že už sa trošku minimálne zvýši niekomu okrem tlaku aj hlas. Nie, prečo? Skúste učiť 29 rokov a potom uvidíte. Mně hlavně bylo líto těch rodičů, protože jsme je opravdu uváděli, myslím si, do velmi nestandardních situací a pocitů. A vžívala jsem se trošku, co asi museli v sobě překonat a
byli hrozně stateční a to jsem ocenila, jo. Nemysleli ste si, že trošku nie je to úplne s kostolným poriadkom, také tie spevy rybičkám a podobné veci? Viete čo, takto? Keďže viem, že, prepáčte Helenka, že niektorí ako takí už známejší speváci majú aj rôzne také záľuby, dajme tomu, hej. Takže sme trošku blázni. Áno, tak ako zdalo sa mi to také, že tak snáď. Překvapivý pro mě byl moment, že, a ten jsem očekávala, že prostě třeba ta otázka přijde, protože vědí, že tak jako jsem hned ze začátku zjistila, že mě nějak sledujou a mají rádi mé písničky. Takže Bulvár jistě taky si přečtou, že prostě jim nebylo divný, co jsem udělala s tím svým chlapem. Kde ten manžel se ztratil tak rychle. Som veľmi... tak zvláštne sa teraz cítim. Já si myslím, že jste si hodně oddechla. A nie, keby to bolo prianie mojho syna, ja sa prispôsobím. Verte mi. Ale to je zase krásná věta. Ja si myslím, že by som sa prispôsobila. Kež by to takto fungovalo ve všech rodinách. Dosť vecí nám už senátor takýchto fórov, by som povedal, vyviedol. Takže my sme dosť imúnni voči takýmto veciam. Ja to nesiem poklidnejšie, jak sa hovorí. Manželka troška možno emotívnejšie, ale vždy sme sa vedeli z toho, jak si dostať spoločnými silami ako rodina. Takže je fajn. Bych vám opravdu ráda vzdala hold, protože nevím, jestli kdyby to bylo v opačném případě, jestli já bych byla takhle v poklidu a nad věcí, jako jste celou tu peripetii zvládli vy. Opravdu byli jste úžasní. Naši si to užili, myslím si, že im teraz, keď im to už postupne prichádza, tak im spadol kameň zo srdca a sú radi, že to bol žart v podstate a oni majú radi typ tohto humoru.